Dobré ránko. 96. deň a 23. júl. Leto sa nám kráti. Noc v pohode, asi teplá, neviem. Ja som sa celkom vyspala. A o 5 ráno bola strašná tma, aj sme boli v doline zavretí a už asi aj dni sa skracujú, takže moc sa nám nechcelo stávať, no ale teda na veľa sme stali asi 5:20, dajak tak. Aj tak sme sa balili asi do 6, ale nevadí, aspoň sme si vyšlapali tento tu parádny kopčisko, kým nebolo horúco. A teraz máme za odmenu nádherné výhľady. No to nie je až tak vidieť, jak to vidíme my, ale špica to je. Už dávno neboli také. A tu krásne, zase vidíme Monšasta. Takéto raňajky s výhľadom sme už dlho nemali. No. Dneska uvidím, jak to bude z vodu. Je tam taký úsek, že sa musí dosť pre tú vodu zachádzať. Ale zase není to také, že by nebola. Tak uvidíme. Ako každý deň. A vôbec nevieme, kam prídeme, ale že vôbec. Je to také iné. Vyzerá to také viac skalnaté podložie, než Áno. teraz Sme trošku vyšší, než sme boli podľa mňa posledné 2-3 týždne. Nie, že trošku, ale že dosť. A není to ani dym, nič. Akože paráda. Takže takéto odmeny máme radi. Robí našiel ponožku. Mne sa sníva. No, mne sa sníva. Nie. A čo? Mám šancu? Využila som. Po raňajkách sme ešte šlapali trochu do kopca. A potom vlastne celý deň to bolo po hrebení. Bolo to tak trochu hore-dole. Občas lesíkom. Občas na otvorenom. Bolo to aj také kamenisté. A celý čas to bolo skvelé. My sa točili v podstate okolo Monšasta. Raz sme boli z jednej strany, raz z druhej strany hrebenia. Neviem, bolo to super, nie? Super, to akože bolo tie výhľady. Fakt taká dobrá zmena. No nečakali sme nič také. To je na to najkrajšie. A hlavne bolo pekné počasie. Potom sa začali robiť oblaky, ale bolo to v pohode. V diaľke sme videli, že je asi nejaká búrka. No po raňajkách sme zachádzali po 5 kilometroch asi na vodu, teda viac menej iba Bobo. Ešte sme po hrebení, tak tam úplne nie všade tieklo. Musel sa zachádzať. Až tak to neodsýpalo. Tým, že sme chodili hore-dole, tak tie kilometre sme až toľko neporobili. Bolo... No z rána sme sa držali. Tak aj preto. Že sme nemali to našlapané. Však stále občas už sme kvôli niečomu zastavovali, ale však nevadí. Mali sme 24 km na obec, zase akože to není, že nič. Ale tak o pol druhej sme sa zastavili na takých pekných spotoch. Boli pod stromami, vyzeralo to super, už sme boli hladní celkom. Tak sme sa ponapchávali, som dala trošku sníček. A potom ma už Bobo hnal. No ale ani neviem, koľko sme prešli. A zrazu vidíme zo skupenie pár hajkerov. To už zavaňalo Magicom. Aj tam mal takú peknú cedulku. The Oval sa volal. Jeho trailmenom, ale on nehajkoval, on bol... alebo teda je súčasťou komunity, vlastne PCT. Čo chodí upravovať trail? Áno, chodí robiť trail a celkovo akože sa tak stará o to cez sezónu. Ale už mal nejaký ten rok teda. Hej, vyzeral akože starúnko ten pán. Taký zlatý a dostali sme vlastne takú jak kukísku, alebo čo to bolo, také meké a na tom bol šlahačka a na tom čerešnička. Takže úplne proste. Perfektné. A Coca-Cola k tomu. Alebo Bluetooth. No. Teraz sme nemohli odmietnúť, takže sme si tam s ním trochu pokecali, porozprávali sa. To bolo také príjemné. A išli sme ďalej a valili sme a valili. A to už nebolo také... Bože, to tak asi bolo to zúdavé. Ale podľa mňa toto už lepšie odsypalo to po obede. To sme už išli relatívne v dobrom tempičku. A mali sme v pláne prísť k takým jazerám, aby sme mali aspoň trošku lepšie kilometre. Ale cestou sme tu narazili na krásnu dolinu, alebo teda na taký spot,
ktorý... Bože, som sa zamotala. Taký... Chceli sme ísť k jazerám, ale nakoniec sme narazili nedaleko od vody na pekný spot. Je tu skvelý výhľad na Mount Shasta. Ešte okolo sú kopce, dolina plná zelená stromov, tak sa tešíme na pekný východ slniečka. A je tu kopec komárov. Chceli sme koubojovať, takže dobre, že sme nakoniec postavili stan, ktorému som ja vydlabala miesto, lebo moc sme sa sem nezmestili. Ale no uvidíme. Či ráno uvidíme nejaké slniečko. Čo hádam raz vyjde. No hej. Zatiaľ vyšlo každý deň. Dneska teda bez búrky. Iba okolo nás sa to krútilo. Uvidíme, čo ďalšie dni, lebo vyzerá to kadejako. Zdar.